tu teraz, že? Idú veľké hladné. Sú veľmi hladné, Andrejko? Hoď to pred seba, nech nejdu tak ďaleko, nech to mám pekne na kamere, Andrejko. Dobre? Tak, tak. Si kačeri nehajú, nech sa kačky najdia. To možno hodí celé? Celé nie. Rob z toho také väčšie To kúsky. vidí za tebou, aha. Tuto správa, vidíš? Tuto ide k tebe, Andy, kúkni. Víš, že asi nejaký pláchy, tí kačeri. Čo? Alebo sa boja kačiek. Jak vieš, že to kačer? No, zelenú hlavu. Môžeš hodiť celé. Ona odplašila, hej? Ďalej, Andrejko, od toho kraja. Ďalej choď od toho kraja. To môžem... No, to. Môžeš.